Ľudia, cesta domov s Nikou. Čaute. Ťažká noc. Teraz bude sranda. Nevidí ani brko na tú cestu sprostu. No, ideme odo mňa. Mali sme čerešňu. Tak, zábava bude určite večeršie. Auto ide iba na bok. Ide auto. No, aha, je po ceste. To je detail, po ceste, nevadí. Majú tu nápravy. Ak to bude Vician pozerať, tak ho pozáme vriť. Ešte raz. Ak to bude Martin Vician pozerať, tak ho pozáme vriť. No, je tu. Je dneska sranda riadna. Dneska som nestiel nahrávať, ale tak snažím sa aspoň teraz niečo nahrať. Bude to dneska kratšie trošku. Uvidíme. Na mňa z aut pozerajú ako na debila, ale mi to jedno. Je to pre vás, nie pre mňa. Takže nevidím, kade idem, to je detail. Nika, kade idem? Aha, po kraji cesty, dobre. Aspoň je sranda. Prvý blok potom je natáčaný cez cestu hlavnú. Je také auto, tak nasmerujem opačne. Išli policajti, ty vole, a nič? Mali a. Včera mi volal jeden fanúšik, že máme robiť trošku kratšie videá, že nestíha to pozerať potom chudáčik. Tak beriem ohľad aj na ňo, aj na vás všetkých. Tak dneska to bude taký vlog maximálne 10 minútový, aj to som asi veľa povedal. Tak vidíte aspoň môj pohyb, aspoň večer. Idem cestou, necestou, polem, nepolem. Malo traktorem. A čo, sranda. Ja a Nika, väčšiní parťáci. Raz sa určite dotkneme tými jazykmi a budem sa smiať strašne. Ideš po ceste. A je po ceste, nevadí. Iba po strete, nevadí. Nevidím ani brko, viete, kvôli vám teraz. Snažím sa prísť na krajnicu. Aha, už cítim hrbovček, takže to už je krajnica, dobre. Opa, už som v krajnici. Dobre, idem po krajnici, niekto má grády. Moja taška je reflexná, takže nemusím sa báť, že ma niekto zrazí. Sice na týchto slovenských cestách to nie je isté, pretože šiel som osvetlený ako, ja neviem, pumpa a skoro ma zrazil debilko sprostý, takže to je jedno. Dneska to bol deň múka strašný. Až na večer, presne. Nič som nerobil, bol som celý na Facebooku, pozeral som vaše lajky, alebo či dáte taký nápad, alebo čo. Nič proste, ľudia, žite, dajte nejaký nápad proste. Je jedno aký, či si má stačiť kapustu do zadku, alebo hoci čo, to je jedno proste. Dajte nápad a budem sa snažiť to splniť. To je jedno, hocičo, to vás trafiť nemusí. Čo vám poviem? Ja a Nika sme trošku dezorientovaní kvôli tomu svetlu z foťáku, čiže mobilu. Ale tak... Je nám fajn, je nám fajn, presne. Žijeme v eufórii momentálne po tej čerešni, ktorú sme chlastali. Jubilejný, ktorú som dostal na 20-ku teraz. Takže... snažím sa hľadať zasa krajnicu a zase som našiel. A skôr ako som plánoval. Už vidím aj čiaru cestnú. Plnú. To je základ, plnú čiaru. A idem po krajnici zase. Dobre, ideme na krajnicu ako Nika. No a vytlačíš more. Priznáme sa, Nika chcela dneska so mnou riešiť. Chcela so mnou riešiť a povedala, že nie. Ja som vo vzťahu s tvojou sestrou, Nika. Nie. Určite, vieš čo, nevidím ani kokot pod nohy, auto. Ale nie, to bola sranda. To sme sa spikli na jej frajera, že sme spolu riešili, aby žiarlil, že čo spraví. On keď toto bude vidieť. On keď toto bude vidieť, tak ho pozdravuje, Filipko, s pozdravom a nech príde za mnou. A čo poviem ďalej. Už sme pomaličky v Sásovi, vidím moju školu, krepu.
teda na našu školu. Vidíte iba osvetlenie, ale to nevadí. Tu je byla, nevidíte tiež, to nevadí. Už som zase v diere. Ale tak, aspoň vám ukážem značky, ktoré obklopujú našu školu, aby ste videli, že to je moja škola. Počkajte sekundu. Už bežím. Idem. Už som skoro tu. Vidíte už lampy. No, tam moja škola. Svieti jedáleň. A tu máte nápis mojej školy. Stačí? Dobre. Takže ideme už po chodníku konečne. Po normálnom chodníku. Nie po vytvorenom umelo ľuďmi. Tu máte dokonca značku, že prechod. Ťažká značka. Takú aj ja chcem doma v izbe. A vidieť, že ja mám prechodné bývanie. Tam bola byla a tu je pumpa, kde často chodíme. Pomaličky, ale to sa dostávam už ku mojej láske, Miroslave Baltovej, ktorú strašne milujem a teraz je to odkazujem, aby ste všetci vedeli. Tak na to už bude taký aspoň 5-minútový blok, aby ste boli spokojní. Ale nie, že iba vy spokojní, ale aby som bol aspoň ja spokojný, lebo mne to potom svedomie nedá, lebo už som zvyknutý, že každý deň pridám nové videá a už potom, keď vidím, že nie je tam video každý deň, tak zle. Trošku chcem, sa to ospravedlňujem, ale mám v sebe už zopár pol deci, alebo pol promile, dajme tomu. Uvidíme, ako dojdeme domov. Mika sa smeje. Naši poslucháči nie sú iba dospelí alebo mládežníci, sú tu aj malé deti. Nemôžeme proste nadávať pred malými očami, ktoré sú ešte nevinné. Preto všetky nadávky vystrelím každú jednu za druhou, ktoré sa mi nepodarí, to sa mi nepodarí, no bohužiaľ, tak stane sa. Ale snažím sa, aby ste vedeli. Ani Lidl nemáme už otvorený. No, Lidl už zavreli, bolo už 8 hodín dávno. Nemôžem mať energetiak. My sme zdobili. Aj tá je už zavretá o 8. 6 minút nás delilo od Lidla. Chápete? 6 minút. Čiže 6 minút? 6 minút je koľko? 6 x 3 je... Neviem. Trapas. Tak toto bol trapas storočia. 6 x 3 povedať, že koľko je, tak to už je fakt moc. Bože, veď 8. 6, 12, 18, teraz po pol hodine. Určite po pol hodine, ja ti dám po pol hodine. Myslíš, že Kokso, keď mám v sebe pár promile, ty kokos, tak rozmýšľam aj tou hlavou? Určite nie. Trapas. Som rada, že kráčam nohami, ty kokos. No, počuli ste to. A táto aspoň ho rozpráva hlasno, lebo Miro, alebo jej bývalý nejbus, Rozpráva potichu! Presne tak. To sa mi na nej jediné páči, že kričí, nie vždy to je ideálne. Hlavne keď príde o 4 ráno, začne vyskávať, že Mirka, zavolaj Maťovi, lebo som si rozbila môj telefón o jeho auto a nechcem ho vrátiť. Ježiš! Ich problémy. Čo poviem? Strašné niečo. Tieto dnešné deti, to je fakt katastrofa. Ja ti dám také deti do papuče. No, vidíte, to už chcel nadávať zase. Ale uvedomoval si, že nemá nadávať kvôli malým deťom. No, ale tak.